Vítajte v tomto prémiovom, kompletne zariadenom trojizbovom byte v Trenčíne. Priestranná obývacia izba očarí nábytkom vyrobeným na mieru a príjemnou atmosférou. Elegantný dizajn vytvára ideálne miesto pre relax aj stretnutia s rodinou. Moderná kuchynská linka ponúka dostatok pracovného priestoru aj zabudované spotrebiče. Každé varenie tu bude skutočným zážitkom vďaka premyslenej ergonómii. Tichá spálňa poskytuje ideálne prostredie pre dokonalý odpočinok a pokojný spánok. Štýlová kúpeľňa prešla prémiovou rekonštrukciou a prináša čisté línie s kvalitnými materiálmi. Vychutnajte si komfort moderného priestoru každý deň. Nábytok v izbe je možné po dohode zameniť a vytvoriť tak pre vaše dieťa ideálny priestor. Vstupná predsieň zaujme nábytkom na mieru s veľkým zrkadlom a množstvom priestoru. Z bytu sa otvára príjemný výhľad na pokojné prostredie Trenčína. Ozvite sa nám ešte dnes a dohodnite si osobnú obhliadku tohto výnimočného bytu.